Heidi v horách. Cez utešenú dedinku Maienfeld sa kľukatí cesta až po samé úpätie vrchov. Odtiaľ vedie úzky chodníček až hore do hôr. Ktože to kráča po ceste? Mladá žena, ktorá vedie za ruku malé dievčatko. Dieťa nemá ešte ani 5 rokov. Je unavené, od dlhého chodenia ho bolia nôžky. Dievčatku je horúco. Nečudo, vedie celé zababušené do hrubého červeného vlniaka. Už vidno Dörfli, rodnú dedinku mladej ženy. Všade sa otvárajú dvere a obloky. Dobrý deň, deta. Poďte si k nám na chvíľočku odýchnuť. Obe pútničky s úsmevom všetkých zdravia. Nie, nemôžu sa v Dörfli zdržať, musia ísť ďalej do hôr až na samú poľanu. Pri pramienku si urobia malú prestávku. Mladá žena sa zhovára s Barborkou, priateľkou z detstva. Zdôveruje sa jej, že vedie svoju netier Heidi k starému otcovi. Ku komu? K ujcovi z poľany? K tomu bláznivému detkovi? Vieš, Heidiny rodičia už nežijú. V meste mi ponúkajú dobré zamestnanie. Chcem ho prijať a preto sa už o dieťa nemôžem starať. Heidi sa zatiaľ baví s pastierikom Petrom a jeho kozičkami. Aj chlapec sa čuduje, že malé dievčatko ide dobrovoľne k ujcovi z poľany. Veď sa ho bojí celá dedina. Peter je odvážny chlapec. Každý deň vyháňa po strmých cestách kozy na pašu. Ujcova kolíba leží vysoko v horách. Pred ňou sedí na lavičke starec. Dobrý večer, deduško, volá Heidi. Čo to tu táraš? Pýta sa starec a začudovane hľadí na dievčatko. Dobrý večer, strýko, prihovára sa mu deta. To je Heidi, dcéra vášho syna Tobiáša. Nemôže už byť dlhšie u mňa. Idem do Frankfurtu, našla som si tam prácu. Čo mám s maličkou robiť? Vy ste jej starý otec. Starala som sa o ňu viac než 4 roky. Teraz ste na rade vy. Choď, len choď, kričí starec a zlostne gáni na detu. Dovidenia, strýko. Dovidenia, Heidi. Starý otec si opäť sadol na svoju lavicu. Premýšľa. Jeho husté, široké obočie a strapatá brada veľmi zapôsobili na Heidi. Starec však vôbec nie je taký strašný, ako vyzerá. Priateľský sa prihovoril Heidi. Poďme do kolíby, už je chladno. Och, deduško, a môžem spať v sene? Starý otec jej dal plachty a prikryvky. O chvíľu už mala Heidi vo voňavom sene uslanú útulnú postielku. Iste si už hladná ako vlk, vraví starý otec. Poďme sa najprv najesť. Na vidličku si napichol veľký kus syra. Pridržal ho nad ohňom, ktorý blčal v kozube. Keď sa obzrel, uvidel, že Heidi už prestrela stôl. Si šikovná, pochválil ju. Teraz sa napijeme dobrého mliečka a zajeme si k nemu syra. Potom mi porozprávaš, čo je nového. Míňal sa deň po dni. Heidi sa u starého otca cíti veľmi dobre. Aj s Petrom sa rýchlo skamarátila. Rada s ním chodí pásť na poľanu kozy. Pozná ich už všetky po mene. Cilku, Milku, Lilku, stehlíka veľkého luka a malú snehoskočku, jej obľúbené zvieratko. Je tiež sirota, presne tak, ako aj ona. Heidi beží do kolíby s plnou náručou kvetov. Vrhne sa starému otcovi okolo krku a šepká mu. Ó, deduško, taká som šťastná, chcela by som tu prežiť celý svoj život. Hory sú prekrásne. A kvety... Ale kvety potrebujú k životu vzduch a slnko. Máš pravdu, deduško, zapamätám si to. Tieto si však zober, natrhala som ich len pre teba. Slniečko však nesvieti každý deň. Jedného rána zahalili oblohu temné mraky. V horách zúri silná výchrica. Heidi už nemôže chodiť s Petrom na pašu. Starý otec jej láskavo pripomína. Vietor je príliš prudký, strhol by ťa do priepasti. Čo by som si bez teba počal? Jedného dňa napadol prvý sneh. Najprv padal jemnúčko, potom vo veľkých vločkách. Všetko navôkol je biele. Heidi už nesmie sama vychádzať z domu. Raz kto si zaklopal starému otcovi na dvere. Je to Peter. Od hlavy až po pety je zafúkaný snehom. Peter bol chorý. Dnes však prišiel navštíviť svoju kamarátku. Vymenil si teraz kozy za pero, pravda? Prihovára sa mu starý otec. Pero? Čuduje sa Heidi. Áno, v zime chodím do školy.
vysvetľuje Peter. Pri odchode vraví Heidi. Mohla by si ma odprevadiť, naša starka by sa veľmi potešila tvojej návšteve. Je priveľa snehu, poznamenal starý otec. Heidi vás príde navštíviť niekedy inokedy. Svoj sľub dodržal. Keď prestalo snežiť a vietor sa utíšil, zababušil starý otec Heidi do prikryvky a posadil na sánky. Netrvalo dlho a boli pred domčekom, v ktorom býval Peter. Bola to stará chyža na rozpadnutie. Nemáme nikoho, kto by nám opravil strechu a obloky. Peter je na to ešte primladý. Sťažuje sa smutne starká. Úbohá žena je slepá. Heidi sa nevedela ubrániť slzám. Zvolala. Môj deduško vám všetko opraví, starká. Nože sa započúvajte. Nie sú to údery kladiva? Je to možné? Pýta sa slepá žena. Ujed z poľany. Nemá teda také tvrdé srdce, ako to o ňom ľudia vravia. Heidi už má 8 rokov. Ešte stále je šťastná, svieža a zdravá ako tie horské kvietky. Jedného dňa zaklopal na dvere neznámy muž. Je to dedinský farár. Chce hovoriť so starým otcom. Heidi by mala chodiť do školy. To neprichádza do úvahy, pán farár. Mňa v dedine nik nechce. Heidi ostane u mňa. O niekoľko dní prichádza ďalšia návšteva. Je to vyparádená teta Deta. Je rada, že Heidi dobre a zdravo vyzerá, za čo nezabudne pochváliť starého otca. Viete, strýko, prečo som vás prišla navštíviť? Poznám vo Frankfurte bohatú rodinu, ktorá má chromú dcérku. Chceli by k nej spoločníčku, ktorá by sa s ňou hrala a učila. Heidi sa bude mať u nich ako princezná. Starému otcovi stislo srdce. Heidi sa k nemu pritúlila a zvolala. Ale ja nechcem odísť. Keď sa ti nebude v meste páčiť, môžeš sa kedykoľvek vrátiť, prehovárala ju teta Deta. Kedykoľvek? Prečo nie? A tak si Heidi zbalila batôštek, teta Deta ma naponáhlo. Za ruku si vedie malú, smutnú Heidi.